skapal. Zdravíčko ľudia, moje meno je Jamajkaris, vítam vás pri ďalšom chlapovi v domácnosti, no a ako vždycky nejdeme tu dlho kecávať, máme toho kopu čo dneska na práci, no a ako prvé sa ideme pustiť na recept, no len som vám chcel ukázať, že ten list skapal, no tak to je všetko, čo som chcel. Poďme variť. No dobre, a začíname receptom pretože dnešným receptom je fazulová polievka a ako vieme, polievky sa neuvaria za 15 minút alebo za 20, hej, alebo ich nepripravíme tak rýchlo ako šalát. Ale potrebujú nejaký čas v hrnci, aby sa uvarili popiteľne. No a poďme si ukázať suroviny, aké budeme potrebovať na fazulovú polievku. Pochopiteľne budeme potrebovať fazulu. Ideálne si ju dať namočiť cez noc. Ak nie cez noc, tak ju daj aspoň na pár hodín. Ja prvá vec, ktorú som spravil, keď som došiel z obchodu domov, je, že som dal fazulu odmočiť. Hej, čiže tá sa odmáča, odkedy som došiel. Ona kus zmekne, no a kus napučí. Čo budeme ďalej potrebovať je slanina a mäso. Hej, bez toho fazulovicu ani nerob. Jasné, môžeš to spraviť na vegetariánsky spôsob, že tam dáš čisto iba rastlinné veci. No a tak ju ja nerobím a keď si ju tak chceš robiť, tak si ju tak správ, ale ja potrebujem v tej polievke mäso. Takže slanina, ktorú budeme dávať hneď na začiatok, no a ešte aj nejaké údené mäso. Ďalej tá spomínaná zelenina, hej, cibula, mrkva, dávam aj troška cesnaku, nech to má nejakú chuť. Ďalej budeme potrebovať smotanu na varenie, tu už dáme nejakú koncu, no a potom samozrejme koreniny. Mám tu rastcu, mám tu papriku, mám tu korenie, sol a bobkový list. Toto je taký ideálny mix chutí, ktoré tú fazulovú polievku proste dajú na tú úroveň, na akú má byť. Čo spravíme ako prvé, je, že si všetko nakrájame na potrebné kúsky, no a potom sa môžeme rovno pustiť na varenie. Dobre, keď máme všetko nakrájané na kocky, tak sa pustíme do varenia. Zabudol som samozrejme dve suroviny. Olej a zemiaky. Hej, bez zemiakov by to bolo také troška riedke, no a bez oleja by sme sa zaobišli, kurník. Bez oleja by sme sa zaobišli, pretože slaninka pustí nejaký tuk, no a dalo by sa to opražiť aj na tom, no ale my si troška pomôžeme, dáme si troška oleja na začiatok. Rozpálime si olej, opečieme si na ňom cibulku. Ako nakrájať cibulku, je to úplne jedno, hej, či to nakrájaš na veľké hlonty alebo na malé, ona sa tam rozvarí. Budeme to variť asi 2 hoďky, takže za 2 hoďky tú cibulu úplne v pohodičke rozvaríme. Hlavne ide o to, aby sme mali nejaký základ chuti. Robím to tak, že na cibulke potom opražím slaninu, ktorá pustí tuk, pustí zase nejakú chuť, no a potom na to dáme tú fazulu, ktorú zalejeme s vodou a necháme takto variť. Potom následne dáme už len tú zeleninu, a to mäso dáme úplne nakoniec, to udené, ono je hotové. Celkom fajn chutí. Hej, takže to stačí dať nakoniec. Ešte na slaninku dáme papriku, aby sme to zafarbili. Keď pridáme fazulu, to dochutíme ostatnými ingredienciami. Dáme tam bobkový list, troška soli, troška korenia. No a úplne na záver to už len zahustíme smotanou na varenie a máme hotovo. Ešte jednu ingredienciu som zabudol, ktorou je ocot. Počkaj, dáme to troška tichšie, nech mi to nezhorí. Ingredienciou je ocot, ktorý si dáme na konci, za lyžičku len do tanierika. No a tada, fazulovica je ako vyšitá. Pečivo, chleba alebo rožky. Rožky ideálne, bomba. Dobre, pridali sme slaninku, počkáme, kým sa oškvarí. No a môžeme pridávať fazulku a to je vlastne celý recept. Počkáme, kým fazula zmekne. Dáme následne variť zeleninu, tu varíme, kým zmekne tiež, no a na záver len to mäso. Čiže len taký pridávací recept. Cibulka do zlatista upečená, takisto aj slaninka, pridávame fazulu. Dobre, keď nám polievka začala vreť, ako ju vidíme, pekne si bubloce svojím životom, tak keď nám takto zovre, tak ja ju dám iba na slabý plamienok, zakriem ju pokrievkou, no a čakám, kým začnú meknúť fazulky. Samozrejme budem každú, ja neviem, pol hodinku skúšať, že či sú mäkké, či sú ešte troška tvrdé vnútri.
podľa toho budem dávať tú zeleninku. No a vlastne môžeme sa pustiť na ďalšiu aktivitu. Dobre, ako prvé si nameleme strúhanku, hej. Máme jednu takú praktickejšiu vec. V podstate ide o to, že keď máš nejaký starý rožok a vieš, že už ho nedoješ, samozrejme nie natretý šunkou a maslom, ale keď máš suchý rožok, tak ho dáme vždycky bokom a ukladáme ho na plech. No a keď sa ich tam nakopí, ja neviem, 10-12, tak to za každým zoberiem, zostruhám a mám z toho strúhanku, hej. Čiže ďalšiu surovinu, ktorú viem použiť. Čiže z niečoho, čo už by som nepoužil, spravím niečo, čo znova použijem. Mám to napríklad ako sladkú strúhanku na šulance, alebo ja neviem. Rezne som asi neobaloval ešte tu, ale dačo som už obaloval a vieš, že som použil tú moju strúhanku a ideme si jej nastrúhať troška viacej, lebo zase sa mi nakopili rožky. Tak poďme na to. Easy as that, chytíš rožok, chytíš strúhák. Kedysi sme mali mlynček na orechy, tak som to robil mlynčekom na orechy, ale nemám teraz mlynček na orechy, tak to spravím normálne takto. Serem na to, toľko tie strúhanky neminem zase ja. Čo spravíme s tými ostatnými rožkami? Ja ich dám bokom a ešte jedna vec sa s nimi dá spraviť a využijeme ich v jednom z ďalších receptov, pretože z nich spravíme fašírky, hej. Idem si to dať do nejakého pohára a môžeme sa vrhnúť na ďalšiu aktivitu, lebo ja to odmietam strúhať celé. Kokos, však teraz som tu bol 15 minút s tými 3 rožkami či 4 rožkami. Ešte vidím, jak to tu idem celé zajebať. Ja som došiel. Čo idem, kam dať tú strúhanku pre Boha? No čo, v ďalšom chlapovi domácnosti robíme šnicle asi, alebo ja neviem, čo ideme, na čo použiť tú strúhanku. Dobre, nejak ju využijem. Dáme na tom plechu, dám to do trúby, no aha, môžeme ísť ďalej. Vieš čo, predtým než sa pustíme do čoho ďalšieho, tak mám takú vnútornú potrebu tuto na srdiečku, že by sme si to tu mali troška upratať najskôr. Hej, umiem riady, idem trocha povysávať, upratím ten sprajklený stôl po tej strúhanke vyhúkanej. No a môžeme pokračovať.
No dobre, a posledná aktivita, lebo pozerám na čas a už je dosť pokročilá hodina, takže si budem musieť švihnúť aj s týmto, je to, že sa budem troška venovať somelierstvu, hej. Mám tu svoje poznámky, mám tu knihu, mám tu veľa vecí. Možno to neviete, možno viete, ťažko povedať, som aj somelier. Somelierstvo ma naučilo to, že čím viac o nejakej veci vieš, tým viac vieš, že hovno vieš, hej. Zaujímavá teória. Pretože čím viac sa učím, tým viac zachádzam do niektorých vecí a zistujem, že aké dokážu byť hlboké. Myslíš si, že už si sa naučil, dajme tomu, o jednej odrode alebo o jednej krajine dačo. A potom zistíš, že vlastne to môže byť aj úplne nejak inak, hej. Potom ideš mimo tých štandardov, ideš mimo klasickej výroby vína, potom ideš napríklad mimo klasických druhov viniča, ktoré sa v tej oblasti pestujú a no, strašne sa to vie zamotať, tieto veci. Idem to nejak krajina po krajine a už dávno som si nerobil poznámky, takže dneska by som si chcel aspoň 1-2 krajiny spoznámkovať, uvidíme, ako mi to pôjde. Pomôže mi aj ChatGPT, hej, ten mi s tým dosť pomohol, ten mi aj dosť pomohol s týmto certifikátom. Dosť mi pomohol, keď som sa učil na ten certifikát someliera. No a mám tu knihu, ktorá sa volá takto Wine Folly. Hej, to je taká modla, hej, taký úplný základ, čo by každý somelier mal vedieť o vínach. Je tam opísaná, hádam, každá odroda vína, od bielých, cez ružové, počervené, rôzne oblasti svetové sú tam, myslím si, že všetky oblasti svetové, hej, také tie najväčšie, samozrejme nie je tam písané o Slovensku, aj keď Slovensko je tam dosť často zmieňované, ale ako samostatná vinohradnícka oblasť tam zmienená není. Čiže ak by si náhodou chcel začať učiť o vínach, tak začni asi s týmto. Je to po anglicky, viem, že je to preložené aj do českého jazyka a je to mega pomôcka, hej, mne to veľmi pomohlo. A druhá vec, ktorá ti veľmi pomôže, je degustovať. A tým nemyslím, že si otvoríš fľašu vína a z nej sa zbeš, ale tým myslím, že normálne si otvoríš fľašu vína a senzoricky sa ho naučíš poznávať to víno, vlastne aj o tej senzorike je v tej knihe písané. No je to obrovský komplex a fakt ma to dosť zaujalo, keď si som bol ozaj iba pivár, ale teraz sa to skôr preklopilo, že pivo si skôr sporadicky otvorím a radšej si večer otvorím tú fľašu vína a vychutnávam si to. Ak by som mal hovoriť o nejakom mojom obľúbenom víne, tak to bude, z červených to bude asi nejaký Pinot Noir, hej, ešte som sa neprepil do tých ťažkých červených vín, ale už sa pomaličky dostávam aj k červeným, hej, síce cez tieto ľahšie. Z bielých je moja obľúbená odroda Pinot Grigio, no a ešte z bielých, alebo teda z bielých a rúžových mám obľúbený šampáň, hej, čo už je tiež konkrétny druh z konkrétnej oblasti. To sú asi také moje 3 najobľúbenejšie vína, ktoré by som mohol asi od rána do večera. Hej, nedbal by som, že keby si mám vybrať nejaké víno, tak by to bolo asi jedno z týchto troch. Dobre, dosť som kecal. Môžem vám ešte ukázať, ako si robím ja tie poznámky. Poďme si zoberiem sem bližšie ku mne. No dobre, čo sa týka tých mojich poznámok, tak som si ešte kedysi dávno koncom minulého roka som vlastne spravil aj skúšky. Robil takto poznámky. Hej, pozri, krajina, čo tam mám, ja tam ani nevidím. Nejaké oblasti, hej, takisto Taliansko tu mám ešte pokračovanie toho Francúzska. Kľúčové odrody sú tam nejaké pre tú krajinu, kľúčové oblasti, klasifikácia vín v krajinách. No a tu mám ešte Nemecko nenačaté, mám tu myslím Portugalsko a tu už som si robil nejaké vlastné poznámky ku konkrétnym vínam, ako by mali chutiť. No a vlastne myslím, že toto sú vína z našej aktuálnej vínej karty, z rozlievky, ktoré som si najskôr navnímal nejako, potom som si zase v knihe prečítal o nich. Môžem vám aj v tej knihe ukázať nejako, ako to vyzerá. Je fakt bomba tá kniha, hej, máš. Dajme tomu náhodne si otvorím, ja neviem, hociakú stranu. Hej, tu máš víno verde, alebo tu máš vín santo, máš popísané, aký chuťový profil by malo mať, aké by malo mať telo, hej, to by malo mať plné telo, akú by malo mať aciditu, acidita je kyslosť, taniny sú taká horkosť akoby na jazyku, aký by mal mať alkohol, hej, čiže vidíš, že toto by malo byť vysokoalkoholové víno, v akom rozmedzi sa hýbe sladkosť toho vína,
takisto chute, krásne to tu máš rozpísané s obrázkami, aj keď nehovoríš až tak dobre po anglicky, tak tomu budeš úplne v pohodičke rozumieť. Dajme tomu, čo ja viem, čo otvoríme. Muškát biely tu máme, hej. Takisto aj kde sa najviac pestuje, hej. Čiže tento sa najviac pestuje v Taliansku. A potom sú tam ďalšie krajiny rozpísané. Tu máš zase chuťový profil toho. Čiže fakt krásne spravená kniha. Tuto zo začiatku máš aj ako sa vyrába víno, hej? Čiže ty si tam vieš nájsť úplne všetko. Ako vravím, je to veľmi rozsiahle hobby, hej? Máš sa vzdelávať kľudne s týmto na celý život, hej? Že nie je to jedna vec, ktorú sa naučíš a už bude dokonca stále taká istá. Nie, toto sa dokáže meniť zo dňa na deň, z roka na rok. Ak ti môžem ešte jednu vec odporúčiť, ak by si sa náhodou chcel venovať somelierstvu, tak čo mne pomohlo, bolo to, že som začal chodiť po vinárstvách, hej. Vždycky mi to dalo veľa, keď som videl, ako ten vinár, ako ten enológ proste vyrába to svoje víno, ako sa tomu venuje on tam u seba doma. A či to boli veľké vinárstva, alebo to boli malé vinárstva, tak stále mi to niečo do toho dalo, do toho môjho vinárskeho, do tých mojich vedomostí somelierských. No a cestuj, hej, to je cesta na všetko. To je dobrá rada do života, nielen čo sa týka vína. Vo svete sa najviac vecí naučíš. Dobre, zase moc meliem, idem si ja spoznámkovať, ja neviem, asi tie 2 krajiny. No a poďme sa napapať polievočky. Dobre, ja s polievkou už počkal na svoju priateľku, čo chvíľa by mala prísť. No a tu by som ukončil toto video. Videl si, jak sa robí dneska fazulovica, poriadna. Troška sme si tu upratali, no a taktiež som ti ukázal niečo z mojho hobby. Ja si myslím, že tuto môžeme ukončiť. Už mám dneska robenia videí vyššie hlavy. Mimo toto video som ešte natočil 2 Minecrafty, takže ako by povedali naši kamoši Američania, I call it a day. Takže dneska to bol celkom produktívny deň a už sa mi skečky troška parí, takže ja už to nechám tak na dneska. No a to je všetko. Nezabúdaj, rob čo ťa baví. Ja sa tu mordujem s videjkami a varím si fazulovicu, lebo fazulová omáčka, ale kvárové slíže. Čaute.